Tí, ktorí sa zaoberáte problematikou rozvojovej pomoci, vy ste poznáte tzv. Millennium Development Goals, čiže medzinárodne akceptované ciele, ku ktorým by bohatými krajinami poskytovaná rozvojová pomoc mala viesť v chudobných rozvojových krajinách. A moja téza, ku ktorej sa dopracujem, je, že práve v dôsledku týchto globálnych trendov, o ktorých hovorili moji predrečníci, Jozef a aj Saša, realizovateľnosť NDGs pravdepodobne nebude tak jednoduchá, ona nikdy nebola jednoduchá, ale pravdepodobne dosiahnuteľná. Moja pracovná hypotéza je budúcnosť už nie je to, čo bývala a ani rozvojová pomoc nemôže byť tým, ako sme si ju tedy si predstavovali. Prečo? Pretože je tu mnoho globálnych trendov, tie, ktoré sa dotknem, sú len niektoré. Destabilizácia klímy a jeden z jej rozhodujúcich prejavov potravinová kríza, kríza produkcií potravín. Ropný zlom s jeho ekonomickými dôsledkami, finančná kríza, čiže koniec života na dlh, populačný rast, stále prebiehajúci, aj teď pomalší ako v uplynulých dekádach. A takýchto trendov, ktoré sú úplne mimo kontrolu, out of control, že ženské oslovami, je mnoho. Peak everything patrí napríklad veľmi rýchle vyčerpávanie zásob posilnej vody v Indii, v Číne, v Severnej Amerike, v mnohých ďalších regiónoch. Časť tohto grafu ste videli. Toto je analýza antarktického ľadovca, teda jedného jadra, vyvrtaného z antarktického ľadovca v oblasti stanice Vostok. Na analýzou jednotlivých vrstvičiek my sa dnes vieme prevrtať zhruba milión rokov do minulosti. Tie najhlbšie vrstvy sú tie najstaršie. Keď robíte chemickú analýzu príslušnej vrstvy, tak dospiete k pomerne presnému zloženiu atmosféry v danom období. Tak vieme, koľko bolo pred 400 tisíc rokmi, alebo 200 tisíc rokmi, alebo 15 tisíc rokmi, v atmosfére metánu alebo oxidu uhličitého, čo sú dva kľúčové skleníkové plyny. Vidíte, na tento graf zachytáva 4 striedania doby ľadovej a medziľadovej. Tie píky hore, to sú medziľadové doby, my žijeme na konci, žijeme v jednej medziľadovej dobe. Ale pred 20 tisíc rokmi viete, že kontinentálny ľadovec sa dotýkal územia Slovenska a v Spojených štátoch. Severná časť Spojených štátov bola pokrytá kontinentálnymi ľadovcami. Za geologického hľadiska okamžik došlo k roztopeniu dvoch veľkých kontinentálnych ľadovcov a k výraznému 6-stupňovému vzostupu teploty. Tých 6 stupňov, ktoré zachytáva dolná červená krivka, je rozdiel medzi dobou ľadovou a súčasným medziľadovým obdobím. To je dôležité si to uvedomiť, že je to len 6 stupňov priemernej globálnej teploty. Pretože potom, keď sa povie, že za posledných 150 rokov stúpla priemerná globálna teplota o 0,7 stupňa Celzia, 2,8, tak to číslo sa stáva trošku vážnejšie. O tomto grafe by sa dalo dlho rozprávať, ale nemáme toľko času. Toto je vývoj globálnej teploty za posledných 150 rokov, to je tých zhruba 0,7 stupňa Celzia zostupu priemernej globálnej teploty. Toto je rast koncentrácie oxidu uhličitého, sa predsa len vráti. Všimnite si modrú krivku. Koncentrácia oxidu uhličitého v období striedania dvoch ľadových a medziľadových oscilovala zhruba medzi 180 parts per million a 280. To je, nazval by som to, fyziologický rozptyl kolísania koncentrácií oxidu uhličitého v atmosfére v poslednom milióne rokov. V minulosti to bolo iné.
Ale na toto sa dokáže príroda adaptovať. Čiže pred 200 rokmi sme boli v podstate na typickej úrovni koncentrácie oxidu uhličitého 280 parts per million. Tá amplitúda je zhruba 100 parts per million, hej? Pozrite sa, kde sme dnes. My sme zdvojnásobili ten kmit smerom hore. Dnes je tá hodnota 390 parts per million. Fyziologické by bolo, keby sme boli na 280. Čiže už dnes sme, čo sa týka koncentrácie oxidu uhličitého v atmosfére, prekonali ten prirodzený rozkmit medzi dobami ľadoviny a dobami medziľadoviny. To je veľmi vážne zúberovanie. Že sa stúpajúca teplota manifestuje, tých manifestácií množstvo, toto je pokrytie, zalednenie severného ľadového oceánu, tie krivky farebné, zachytávajú vývoj zaladnenia v jednotlivých rokoch 2009, 2008, 2007, 2005. Dnes môžete vývoj zaladnenia sledovať snímaný so satelitmi doslova v priamom prenose, čiže každodenné alebo raz za týždeň aktualizácie na internete nájdete. A tá sivá zóna hore, to je tá čierna krivka, zachytáva priemerné hodnoty v období rokov 1989 až 2000. Čiže nedávno bolo také zaladnenie a dnes je to zaladnenie o zhruba 2 milióny kilometrov štvorcových menšie. Keď sa pozrieme na objem ľadu, toto je povrchový ľad, toto nie je kontinent, toto nehovorím o kontinentálnych ľadoch, čo je v bronskom zaladnení, tam je ten pokles skoro 60% objeme ľadu. Práve v poslednom čase sa stali dostupnými merania, ktoré robí satelit Cryosat európsky, ktorý už meria aj hrúbku zaladnenia. Takže budeme mať čoraz podrobnejšie informácie o tom, ako rýchlo to topenie prebieha, ale tie čísla, ktoré máme, sú nezvratné a veľmi alarmujúce. Tuto sú nejaké prognózy, ako sa bude vyvíjať Palmerov index závažnosti sucha. A vidíte, že rozsiahle Európy, rozsiahle oblasti Stredomoria, ale aj karibské oblasti, Spojených štátov amerických a Číny budú v nasledujúcich rokoch a desaťročiach sa postupne vysušovať. Tie teplé odtiene, to je klesajúca vlhkosť a narastajúce sucha. Toto je mnohí z vás sa dožijú tohto času, ak sa dožijete toho, čo by ste sa štatisticky mali. Vidíte, že v podstate sa Pyrenejský, Apeninský polostrov, Balkán, Malá Ázia de facto môžu premeniť na extrémne aridnú oblasť, až sa hovorí o preskočení Sahary, čiže prudkej dezertifikácii. A takisto rozsiahle oblasti centrálnych Spojených štátov amerických budú takýmto extrémnym vysúšaním zasiahnuté. Prečo je to dôležité? My si myslíme, že naša civilizácia stojí na týchto prístrojoch a na mobiloch a na tomto zosilovači. To je ilúzia posledného storočia. Každá civilizácia stojí na poľnohospodárstve. Každá civilizácia je tuhá len 2 týždne hladu, povedal to si. My sme boli schopní, my Homo sapiens, vybudovať civilizáciu alebo civilizácie také, aké je dnes poznáme, vďaka tomu, že sme boli schopní produkovať dostatočné objemy potravín. Veľká trojka, obilniny sú hlavný zdroj potravín, sú obilniny. Z toho tri sú kľúčové, kukurica, pšenica, ryža. Tým len vysvetľujem, že prečo tam v tej tabulke uvádzam pšenicu ako jednu z troch kľúčových obilnín. Vidíte, že najväčšie exportéry pšenice sú podľa štátov Spojené štáty, Kanada, Austrália, Rusko a tak ďalej. Keď si pozriete krajiny Európskej únie, tak zistíte, že
po Spojených štátoch druhým najväčším exportérom potravín je Európska únia. Takto bude Európa zasiahnutá suchami a tak budú Spojené štáty zasiahnuté suchami. A nebude to tak dlho trvať, bude to manifestné o mnoho skôr. Potravinová bezpečnosť je definovaná ako život bez hladu alebo strachu z hladu. Dnes je chronicky hladných okolo 850 miliónov ľudí a občas hladuje 2 miliardy zhruba 7 miliard ľudí. Hlad je dnes najväčšia hrozba zdraví na svete podľa WHO. Je zďaleka najvýznamnejší faktor pri detskej úmrtnosti. Zhruba zomiera v rozvojových krajinách okolo 6 milióna detí ročne. Polovice prípadov je hlad podvýživa súčasťou toho komplexu príčin, ktorý vedie k predčasnému umieraniu týchto detí. Viac ako miliarda ľudí je nedostatočne živená. Takto vypadá geografická distribúcia hladov, neviem, či asi neviete prečítať tú agendu k tomu. Čím je tá farba tmavšia, tým väčšie percento obyvateľov tejtorej krajiny žije v podmienkách podvýživy a tá najtmavšia je podvýživených viac ako 35%, viac ako tretina obyvateľov. Pozrieme sa ešte na ďalšiu mapu. Toto je závislosť krajín na dovoze potravín. A tie zelené alebo sivozelená, neviem ako to tak pomenovať, sú krajiny, ktoré sú čistými exportérmi potravín. Nedajte sa dezorientovať tou projekciou, tá mapa je pochopiteľne deformovaná. Grónsko neprodukuje žiadne potraviny, hoci tam vypadá ako jedna obrovská krajina produkujúca masu potravín. To je to malinké Dánsko, ktoré tam ani nevidíme, ktoré je polovica Afriky v Grónsku. Samozrejme, Grónsko nie je polovica Afriky, ani nie je väčšia ako Austrália. Grónsko má asi 2,3 milióna kilometrov štvorcov, Afrika 30 miliónov. Ale tieto projekcie sa často vyskytujú a vytvárajú podvedomé chybnú interpretáciu sveta v tejto mapy. Preto na to upozorňujem. Druhá vec, ktorú si všimnite, je ten pás krajín od v podstate Maroka sa tiahnutý až po Oman na východe, ktoré importujú viac ako polovicu svojich potravín. Je to vyjadrené kalorické hodnoty tých potravín. V podstate celý region Middle East, North Africa je vysoko, enormne závislý na dovoze potravín. Kde sa pšenica testuje v Spojených štátoch amerických? Zaujímavé je to územie Kansasu, Oklahomy, Severného Texasu, časti Colorada, ktoré pred 80. rokmi vypadalo takto. Je to územie tzv. Dust Bowl, keď niekoľkoročné sucho premenilo poľnohospodársku krajinu na piesočnú v podstate púšť a toto územie Dust Bowl sa stalo zdrojom obrovských piesočných kúrok. To je to centrálna pšeničná oblasť. Chcem tým povedať to, že vysúšanie územia, ktoré uprávame klimatické zmeny vedú a povedú ešte viac, vážnym spôsobom ohrozuje našu produkciu potravín. Hovoríme o jednej z najväčších produkčných oblastí potravín. Nemusíme ísť tak ďaleko do minulosti. Dve veľké tepelné vlny v poslednej dekáde. Ruská tepelná vlna minulý rok. Priemerné teploty júlové v lete minulého roku sa o 8, v niektorých oblastiach o 10 stupňov, boli o 8 až 10 stupňov vyššie ako sú priemerné teploty v tom území. Toto je veľkosť tepelné anomálie, tá gaussovská distribúcia, to sú priemerné teploty za posledných, teda to je distribúcia priemerných júlových teplot za posledných 60 rokov. Vidíte, že rok 2010 bol úplne mimo autovské uletený. K čomu to viedlo? Rok predtým bola ruská úroda obdelený 97 miliónov tón a Rusko bolo druhým najväčším exportérom pšenice na svete. Minulé leto
o 40% nižšia úroda obilnín. Rusko okamžite prijalo politické rozhodnutie a zastavilo export na svetové trhy. K čomu to viedlo je prudký nárast cien potravín. Toto je Food Price Index Food and Agriculture organizácie, teda organizácie v rámci štruktúry OSN. Tento cenový index zahŕňa niekoľko desiatok rôznych potravinových komodít, ale vidíte, ako aj nominálna, aj reálna cena tých potravín od leta 2010 začala prudko stúpať a na jar tohto roku dosiahla historické maxima a na nich sa drží, nezačala klesať. Alebo minimálne poklesie, proste drží sa to v tej vysokej hodnote. Prejdem od klímy a potravín k rope. Saša hovoril, že ropa predstavuje zhruba tretinu našej primárnej energetickej spotreby. Tento graf zachytáva ropný zlom v podmienkach Spojených štátov amerických. Spojené štáty americké boli dlho, kým saudská arabská ropa sa nestala dominantnou najväčším producentom ropy na svete. Okolo roku 1950 jeden americký geológ King Hubbard vypočítal analýzou jednotlivých ropných polí, že od roku 1970 dojde k dosiahnutiu maxima v produkcii ropy v Spojených štátoch amerických a potom sa produkcia zlomí a bude už len vytrvalo klesať. Keď toto Hubbard King oficiálne teda verejne deklaroval, tak sa samozrejme stal predmetom zosmiešňovania, objektom zosmiešňovania. Ale bohužiaľ mal pravdu. Skutočne v roku 1970-71 došlo k ropnému zlomu v Spojených štátoch a odvtedy produkcia stále klesá. Napriek tomu, že neskôr spustili ťažbu v Aljaške, napriek tomu, že neskôr začali ťažiť ropu v šelfových a neskôr aj v lepších polohách Mexického zálivu Karibiku, už nikdy nedosiahla tú hodnotu. Pritom hovoríme o krajine, ktorá je stále jedna z najbohatších krajín na svete a jedna z technologicky najprogresívnejších krajín. Nehovoríme o nejakej chudobnej, polorozvojovej krajine, ktorá nemá zdroje na to, aby ťažila. Jednoducho existuje moment, za ktorým ani najbohatšie, ani technologicky najprogresívnejšie krajiny nie sú schopné viac vyťažiť, kde čerpne, kde nie je tam ani čerpne berie. To isté sa stalo v inom veľmi vyspelom regióne, a to je Severné more, toto je britská produkcia ropy. Vidíte, že do roku 80 bola Británia importérom ropy, potom okolo roku 75 začala ťažba ropy v Severnom mori. Tá ťažba prudko stúpala, až umožnila Británii stať sa exportérom ropy, to sú tie zelené stĺpčeky. A zhruba 20 rokov, až do roku 2005, Británia bola schopná exportovať ropu. Zhodou okolností, ten nástup exportu ropy je obdobím vlády Margaret Thatcherovej, ktorá je neoliberálnymi ekonómami interpretovaná ako aha, pozrite sa, čo dosiahli neoliberálne politiky. Alternatívna hypotéza je, že Británia zrazu mala veľa peniazy z exportu ropy. To je zaujímavé. A pred pár rokmi sa Británia stala opäť importérom ropy. A dnes sa Británia uvalí do vážnych ekonomických problémov, o tom sa musíme veľa hovoriť. Významný fakt je rýchlosť poklesu v týchto ložiskách. Podobne rýchly pokles je aj výťažnosti ložisk v Mexiku, najmä obrovského, gigantického ložiska Campara. Takže k teórii ropného zlomu, ropný zlom je ten vrchol na tej krytej ťažby. Ropný zlom nehovorí o tom, koľko geologických zásob ropy ešte niekde je. Ropný zlom hovorí o tom, k akému množstvu ropy sa dokážeme dostať. Súvisí to s tým, že ľudia sa správajú ako kobylky. Keď prídeme na zelenú lúku, prvé, čo zožereme, sú tie najkvalitnejšie, zožereme
kvety a potom postupne lístky, mladé lístky, staré lístky, stonky, až dostane po nás kúš. Presne takto isto, to je ekonomicky pragmatické správanie, sa správame na ropných poliach. Prvé vyťažíme tie, ktoré sú najľahšie dostupné, tie, ktoré nie sú hlboké, tie, ktoré nevyžadujú veľké investície, tie, ktoré majú najkvalitnejšiu ropu, tie, ktoré sú doma. A keď sú tieto vyťažené, tak sme vysúvaní, alebo tie ťažiarske spoločnosti sú vysúvané, musia ísť ťažiť do Nigérie, Iraku a Angoly, do hostilných, nepriateľských území, alebo aspoň nepríjemných. Musia začať ťažiť v hlbokých moriach. Najprv v moriach šelfových, potom v hlbokých moriach. Ropná, hlbokomorská ropná plošina je technologický ekvivalent výpravy na mesiac. To je tak komplexná technológia. Hej. 5 kilometrový stĺpec vody a potom niekoľko kilometrová diera v zemi. 5 kilometrová hĺbka v mori je hĺbka, v ktorej sa nepohybujú žiadne ľudské výrobky. Hej. Batiskaty výnimočne idú do takej hĺbky. Žiadny potápači sa v takých hĺbkách nepohybujú. To je skoro pre nás územie ako povrch mesiaca. Porovnateľné. Ide sa do malých ložísk, pretože veľké sú vyčerpané prvé, ide sa do politicky nestabilných území, ide sa za ropou, ktorá už nie je kvalitná, ale je tzv. Heavy and sour, ťažká a proste s veľkým množstvom kontaminantov, povedzme síry. A jednoduché je príliš drahá. Tento graf nebudem opakovať, o tom hovoril Saša. V podstate vystihuje zraniteľnosť jednotlivých ekonomík na ropu. Vyjadruje, aké percento z celkovej energetickej spotreby jednotlivých krajín predstavuje ropa. Tie, ktoré majú viac ropy, sú voči ropnému zlomu zraniteľnejší. A teraz tá otázka, sme schopní ropu nahradiť niečím iným? Teoreticky áno. Emil Dedy veľmi jasne poukázal na to, že ten energetický príkon, ktorý povrch pevnín dostáva zo slnka, je každoročne mnohonásobne veľký. Otázka je jeho dostupnosť, koľko z toho energetického príkonu sme schopní extrahovať. Jedna kubická míľa ropy, ktorú ročne spálime, jej nahradenie je 200, ekvivalent 200 Three-Gorge priehrad, to je najväčšia vodná priehrada na svete. No, neexistuje vôbec potenciál 200 takých priehrad postaviť, nehovoriac o nákladoch. Alebo 2600 jadrových elektrární, koľko jadrových elektrární na svete dnes? Prevádzke? Okolo 400 reaktorov. Alebo 5200 uholných elektrární, ale cena by bola prudký zostup emisí CO2, alebo 1,5 milióna veterných turbín, alebo 4 miliardy a tak ďalej, nejakých štandardných solárnych panelov. No. Niečo z toho je technologicky možné, ale je to možné v podmienkach finančnej krízy? Neodpovedám, skočím ešte k regiónu MENA, Middle East North Africa. Tento graf zachytáva populačný rast v tomto regióne a za život niektorých, čo sú tu trošku starší, sa počet obyvateľov tohto regiónu vstúpol štvornásobne. Za jeden ľudský život, ani nie celý, štvornásobný rast. V prípade arabského poloostrova je ten zostup 7,5-násobný. Ako bol ten rast populácie možný? Uživila ich táto púšť? Nie, tých ľudí neuživila táto púšť, ich neuživili tieto strašne nákladné políčka produkované ťažbou podzemnej fosilnej vody, ktoré je vodené nad Líbiou, sú to okolnosti, ale nad Saudskou Arábiou sú podobné polia, možno niekde inde tiež. To všetko umožnila ropa a fosilné paliva. No a teraz, čo sa deje s fosilnými palivami? Ropný zlom nefunguje len v Británii alebo v Amerike, on funguje v každej ťažobnej oblasti. Toto sa udialo s produkciou ropy v Egypte. Egypt som si vypichol preto, lebo je to najľudnatejšia arabská krajina, ktorá prešla teraz na jar jednou revolúciou. Mnoho literatúry nájdete o tom, ako tú revolúciu spôsobili mobilné telefóny a podobné veci.
Moja téza je, že boli dôležitejšie faktory v hre, a to je jednoducho dieta. Ako egyptská produkcia ropy začala klesať a ich vlastná spotreba stúpala, to je tá čierna línia, to je tá krivka, tá zachytáva vlastnú spotrebu a odráža rastúci počet obyvateľov, samozrejme, do značnej miery. Tak v hodov okolnosti minulý rok došlo za tie krivky preťali, krivka klesajúcej ťažby a rastúcej domácej spotreby a výsledok bol, že na export nezostalo už nič, alebo proste minimálne množstvo. Ak pred 15 rokmi Egypt ešte bol schopný exportovať 500 000 barela ropy denne a mať z toho príjem do štátnych pokladníc, tak proste tento príjem vyschol. To sa z hodou okolností stalo presne v tom istom čase, keď ceny potravín začali robiť toto a polovica potravín, ktoré 80 000 000 Egypťanov konzumuje, sú potraviny z importu. Toto je vývoj produkcie ropy v Mexiku. Takisto vidíte, že sa blíži moment, keď sa čierna krivka domácej spotreby stretne s tou šedivou, sivou zónou hore klesajúcej produkcie a keď Mexiko nebude schopné vyvážať viac ropy. Mexiko je takisto krajina veľmi zraniteľná klimaticky a tak môžeme smelo povedať z toho tézu, že ďalšia krajina, ktorú čakajú revolúcie typu arabských revolúcií, je Mexiko a stredoamerické krajiny, pretože nakoniec Mexiko už dnes je v stave rozpadu. Efektívne je to krajina, ktorej sú rozsiahle oblasti ovládané drogovými gangami a ľudežími. Násilie na úrovni občianskej vojny už dnes. Saša hovoril o zadlžení. Táto tabuľka zachytáva najviac zadlžené krajiny, zachytáva len verejný dlh, čiže dlhy štátov a samospráv. Ja som zvýraznil najväčšie ekonomiky sveta. Z 10 najväčších ekonomik sveta, to sú tie v bolde, tam chýba len jedna, ktorá z najväčších ekonomik sveta nie je ešte zadlžená nad úroveň 60%. Čína je. Napríklad dlh na jedného Američana je 160 000 €. To je 4 800 000 korun. No. Takže neviem, ak sa na tom hodí. Nikto. No, Američania. No, Američania sú na tom vyzerne. Toto je len verejný dlh, hej. Podľa tejto tabulky by mal predstavovať len zhruba 53%. Ale to je len verejný dlh, ten nezachráňa dlhy bank, podnikateľského sektoru, ani dlhy individuálne. V Amerike je napríklad veľmi rozšírený život na karty. Proste platíte kartami, spotrebujete to. Takže John Beddington, hlavný poradca vedecký poradca britskej vlády, pretože som povedal, že nás čaká perfect storm, perfectná búrka, časovali do roku 2030. Keď dojde k súhre kľúčových energetických, klimatických, surovinových, finančno-ekonomických trendov a sociálnych dôsledkov. On to povedal ešte predtým, než sa stala manifestná finančná kríza, takže otázka je, môže to byť rok 2020 alebo rok 2015, alebo rok 2011. Tu je pár citácií čerstvých o tom, ako World Food Program, to je ten program, ktorý poskytuje potravinovú pomoc OSN, v tomto prípade v Somálsku, je nútený radikálne znižovať množstvo potravín, ale na tých potravinách sú závislé 100 000 až milióny ľudí. Nejdem to čítať, ale je tam konštatované, máme len okolo 30% potravín, ktoré máme, a krmia tam milión ľudí v Somálsku. Pre Somálsku perfect storm už začína. Tu je iná krajina, síce Nepál, západný Nepál, oblasť je 70% obyvateľstva v podmienkach chronickej podvýživy. World Food Program tento rok musí znížiť počet ľudí, ktorým pomáha potravinovou pomocou z 1 000 000 na 100 000. Čo sa stane s 900 000 ľuďmi?
nechám na vašu fantáziu. Aké sú dôsledky tohoto pre rozvojovú pomoc? Potreba pomoci dramaticky stúpne v nasledujúcich rokoch a dekádach a bude geograficky expandovať. Ak doteraz to bola typicky len Afrika alebo Južná Ázia, tak napríklad celý Middle East North Africa region sa stane závislý na, alebo skoro celý na rozvojovej pomoci. Kapacita a vôľa poskytovať túto rozvojovú pomoc v bohatých krajinách výrazne klesne. Slovensko dnes poskytuje 0,08% svojho GDP na rozvojovú pomoc. Aj z toho väčšina skončí v Srbsku. 0,08 podľa našich medzinárodných záväzkov by mala budúci rok alebo od rok dosiahnuť 0,35%. Bohaté krajiny, ktoré majú záväzok, že 0,7% by mali poskytovať na rozvojovú pomoc. To sa veľmi pravdepodobne nejde stať. Ako ja si neviem predstaviť, alebo nemôžem vážne očakávať, že Grécko, Španielsko, Portugalsko a postupky ďalšie krízy, ďalšie krajiny, ktoré budú pohľcované krízov, budú poskytovať veľké, budú mať politickú vôľu na to, aby poskytovali rozvoj. A na Slovensku ani nikdy nevzniklo, treba si povedať, to nie je priorita pre nikoho tejto krajiny. Ale bude ešte ďalej klesať, nielen v strednej Európe. Obávam sa, že Millennium Development Goals sa budú spätňať ako klasická ukážka wishful thinking, keď je prianie matkou, či ako to je, želanie matkou plánom. A čo to znamená pre rozvojovú pomoc? Bude nutné tú zvyškovú rozvojovú pomoc orientovať o mnoho strategickejšie na bázu maslovej pyramídy, skutočne na prežitie. To je pitná voda, produkcia potravín, energia, prežitom energia na varenie, ochrana zdravia, kontrola pôrodnosti, kontroverzná téma, ktoré sa nedali vyhýbať, to je slon v porceláne, populačná explózia. A vzdelávanie, ktoré patrí medzi MDGs, je dôležité, ale vzdelávanie pre reálny život nie je vzdelávanie v nejakých formálnych, povedzme, definované ako gramotnosť, ako schopnosť čítať a písať. A je fajn, ale je to luxus. Gramotné sme nemali v Európe obyvateľstvo okolo roku 1800, no zďaleka sme nemali 100% gramotnosť ešte u nás. Možno aj mnoho neskôr. To je pár obrázkov z konkrétnej, ktoré z Kenia, z Tanzánie sú tieto obrázky. Tak týmto spôsobom tí ľudia varia absolútne neefektívne. Cena je postupná likvidácia zvyškových porastov, ktoré tam... Každý strom je zdroj paliva, jesť sa musí, variť sa musí, stromy idú bokom. Varia na troch kamenoch, 70% energie ide do vzduchu. To drevo sa proste získava prácne dopravo, vždy to robia ženy, lebo muži nerobia takéto roboty pochopiteľne. Spalovať sa dá to drevo trojnásobne efektívnejšie použitím primitívnych technológií, ako sú napríklad keramické variče, ktoré sa proste dobrý hrnčiak to dokáže robiť, keď má know-how. Toto sú tam na kope také malé variče. Alebo sa dá použiť solárne varenie, toto sú rôzne typy solárnych varičov. Len to by sa v tých afrických školách tie deti museli dozvedieť, že tá slnečná energia sa dá na varenie použiť a že koncentračné zrkadlá fungujú takto. A to sa oni neučia v tých školách. Proste tých školský systém je zdedený z koloniálneho a on je nastavený na dosahovanie nejakých parametrov tých materských krajín. Samozrejme, solárne varenie v Británii alebo v Nemecku nie je zrovna veľký hit, jednak kvôli klíme, jednak preto, že je jednoduchšie otočiť zapínačom elektriny, plynu alebo čímkoľvek, komfortnejší. Solárne sušičky ovocia, kompostovacie toalety, naše fekálie môžu byť kontaminant podzemných vôd, alebo môžu byť hodnotné hnojivo. Tí ľudia nemajú prostriedky na to, aby si kupovali umelé hnojivá. A tie umelé hnojivá budú čoraz drahšie. Čiže recyklácia fekália, proste ich spracovanie pomocou suchých toaliet,
Čiže opäť jednoduchá technológia, len musia vedieť, že niečo také je možné. Zachytávanie dažďovej vody zo striech. Oni nemajú ani koncept žľabov. Na afrických školách nevidíte žľaby, ktoré by zachytávali vodu. Proste voda kvapká z okraja strechy. Čože? Áno, samozrejme, keď príde obdobie sucha, tak tá voda chýba, lebo ju nezachytili. Toto je pieskový filter vody. Mnoho tých ľudí pije vodu bez akejkoľvek úpravy. Pijú vodu z riek, z jazier, z mlák. Deti. Vysoko kontaminovanú vodu. Veľmi jednoduchá technológia, pieskový filter, ktorá dokáže eliminovať 99%. Ale dávno mám minútu dokonca. Ja som napísal, že máš minútu. Ja nie, to už je mínus. Presne si to myslel, skončil som. To bolo len pár ukážok na záver o Education for Real Life namiesto vzdelávania, ktorého ciele sú definované západnými bohatými spoločnosťami, pre ktoré je pitná voda garantovaná, elektrina všade prítomná a tak ďalej. My sa môžeme učiť o dostojovskom, oni by sa mali učiť základné technológie.